Takže dneska, keďže sme minulý vlastne podcast ukončili tak, že už vieme, do akej témy pôjdeme, tak dneska v nej budeme pokračovať, a to konkrétne v tej hernej téme. A budeme sa presnejšie rozprávať dneska o tom, že či je vlastne hranie hier taká tá vysnívaná práca, ktorú by chcel mať asi každý. Samozrejme, bude to veľmi subjektívne, pretože sme tu len dve a každý môže mať iný názor na veci, ale možno vám povieme teraz taký ten insight toho, že to možno nebude úplne také ideálne, alebo možno naopak práve bude, že možno pre každého z nás. Takže poďme sa na to pomaly hrnúť, ja si to nejak tak usadím, nech sa mi tu príjemnejšie sedí. Takže asi začnem takou otázkou, alebo to tak nejak sformulujeme, že tak úplne zjasná, hej, že čo ti napadne. Je to hranie hier naozaj že dream job? No, je to za mňa asi tak, že z akej strany si to zoberieš. Pokiaľ robíš len to, že fakt, že hráš hry, podľa mňa to dream job je. Že proste jediná vec, čo robíš, je to, že hráš hry. V našom teda prípade sa bavíme skôr o tom, že streamuješ to hranie hier, čiže hráš hry, streamuješ to a to ťa proste živí. No, to je podľa mňa dream job. No a ty si to tak pekne povedala, že áno, že je, ale povedala to z ktorej strany, že ak robíš iba to hranie hier. A toto je podľa mňa veľmi dôležité povedať, pretože ty ako v tomto prípade streamer, ktorý sa venuje hraniu hier, tak môžeš sa vydať tou cestou, že fakt len si na tej jednej platforme a hráš hry. Ale potom je tu tá druhá možnosť, že z toho hrania hier ešte vytváraš nejaký obsah, ktorý môže byť jednoduchší alebo zložitejší. Čiže napríklad diváci na streame ti môžu robiť klipy, ktoré neskôr niekde zverejníš. Potom je ale taká tá vec, že či je to hranie hier jediná vec, ktorou sa chceš vlastne prezentovať. A ak áno, takže či náhodou k tomu možno nechceš časom dodať, alebo možno aj hneď, niečo naviac a nemusí to úplne súvisieť s tým, že na tom streame hráš priamo hry. Čiže napríklad budeš robiť nejaké recenzie, budeš robiť napríklad nejaké novinky a všetko, čo vlastne súvisí s tými hrami na nejakých iných sociálnych sieťach. Lebo som to tak rozvinula, aby to všetci pochopili, že čo tým vlastne Veronika myslela, že keď iba hráš hry. Pretože ty môžeš stále robiť to, že zapneš stream, hráš a to je všetko. Stream a tvoja práca, povedzme, sa zapne začne, keď ty zapneš stream a skončí, keď ty vypneš stream a neriešiš absolútne nič iné. Čiže povieme si, že mám 8 hodín denne a 8 hodín iba hrám hry a niečo o tom kecam. Po prípade sú tvorcovia, trošku poviem tak bočne, lebo chcem, aby sme sa fakt vyslovene bavili o tom Twitchi, keďže to sa nás tak najviac týka. Potom sú tvorcovia, ktorí napríklad hrajú hru, hej, bez vlastne komentáru a nahrajú to na YouTube. A je tam vlastne iba tá hra, to ako to zahrali a ľudia si vlastne napríklad môžu pozrieť nejaký svoj progres v hre alebo si pozrieť celkovú tú hru, iba tak v kľude a sami sú nejak ako v hlave odkomentujú, že čo by si o to pomysleli. Takže asi tak by som to povedala k úvodu. No a to sa tak veľmi pekne dostávame aj k takej tej ďalšej, možno na takú ďalšiu súčasť tejto témy a to je, že konkurencia alebo skôr, že kolegovia, lebo môžeš vlastne ľudí, ktorí robia to, čo ty, považovať ako konkurenciu alebo ako kolegov. Alebo aj jedno, aj druhé. Tak povedzme, že vlastne, že kolegovia, ktorí robia, povedzme, to, čo my, tak nikto to proste fakt vníma ako konkurenciu. Že takto, že on mi kradne divákov, alebo on hrá tú istú hru ako ja, a teraz ľudia si musia vybrať, že to tak poviem, že kam pôjdu. Mm-hmm. Hej, že čo im sedí viac, čo im sedí menej. No tak ono to je tak, akože vo viacerých odvetviach takto pracovných, že sa vlastne tie spoločnosti alebo tí podnikatelia tak sa berú ako konkurenciu, že v tom odvetvi je to bežné, ale v tom streamovaní je to rozdiel. Mm-hmm. Tam nie je vhodné, aby si bral iných streamerov, že ti kradnú divákov, že on robí to isté, čo ja a to je teraz zlé a ja sa musím teraz strašne moc snažiť, lebo on mi ich zobere a teraz ja ho nemám rád, lebo mi bere divákov, lebo streamuje v ten istý čas, čo ja. No, tak to nemôže fungovať na Twitchi a celkovo teda v streamovaní. No a teraz si vlastne povedzme prečo, lebo možno nie
každý tomu chápe. Ono ide vlastne o to, že každý streamer ťa vie buď nejak odporučiť, dať ti na konci streamu svojho rate, čo, kto neviete, znamená, že on keď nedokončí stream, tak dokáže všetkých svojich ľudí, ktorí má aktuálne na tom streame, poslať proste na iný stream. Hej, že vlastne tí ľudia neskončia len ako na tom jednom kanáli a oni si teraz sa všetci rozutekajú a pôjdu si robiť, čo chcú, alebo pozrú si, koho chcú, ale privedia ich na ten kanál, kde teoreticky môžu ostať, hej. Čiže už len z takej tej možno budúcej pokory, hej, že by som tak povedala, že nikdy nevieš, čo sa môže stať, tak vlastne by bolo divné, keby si ako niekoho považoval za konkurenciu, keď to môže byť človek, ktorý ti reálne dokáže pomôcť. Čiže už len tak z princípu. A ďalšia vec je to, že predsa nemôžeš v streamovaní, ktoré pre každého začína ako hobby, považovať niekoho za konkurenciu, pokiaľ robíte to, čo vás všetkých baví. A robíte to najlepšie, ako viete. A poprípade sa môžete spojiť v budúcnosti znova, tak by bola hlúposť niekoho považovať za konkurenciu. Je to zvláštne a stále sú ľudia, ktorí sú takí, alebo ktorí vyslovene ťa nejak ako budú osočovať v tom, že no, tak teraz keď niekto príde na situácia, že ty si na nejakom streame ako divák a nejaký iný divák spomenie, alebo aj ty, že no, bol som tam na streame a hralo sa tiež toto, hej. A teraz ten streamer napríklad prehnane zareaguje, no tak tam ostan kľudne, hej, že keď ho tu spomínaš, alebo čomu tu robíš reklamu, alebo neviem čo. Ešte sú takí tiež streamery, že keď napríklad dostanú rate, tak normálne, že im to že dokáže vadiť. Že im to dokáže vadiť, že niekto iný si vlastne robí reklamu na ich streame. Ale pritom ten pohľad je vlastne taký dvojaký, lebo buď že robí reklamu na streame, alebo práve on robí reklamu tomu človeku, lebo inak by tí ľudia možno nikdy neprišli na jeho stream. Uh-huh. To je také celé v tomto zvláštne. Čiže keď si to tak zoberieme, a ešte samozrejme sa musíme vrátiť aj naspäť, lebo sme tak ako išli do takého iného trošku žánru o tých hrách, o tom streamovaní tých hier, ale podľa mňa je to veľmi dôležité spomenúť, hlavne teda na Twitchi, lebo vieme možno viacerí, ale minimálne my, že ako to sem tam vlastne funguje v týchto veciach. A je to tak, ako to je, skrátka. No, ale teraz naspäť k téme, že to hranie hier, všetci hovoria, alebo aj keď je stream a teraz niekto príde, tí všetci sú ako keď niekto príde, nejaký entý človek a teraz on ti niečo zadre, že bože, veď to není ako robota, že ty nechodíš do roboty a ty nerobíš hento tamto, že... A ty celý deň hráš len hry a nič iné nerobíš, ja chcem... Alebo teraz nedávno vlastne sme zažili takú situáciu, že niekto napísal na streame, že nie na našom, že že ako sa máš? A tam prišla odpoveď, no, že ku podivu celkom dobre, že na to, že je pondelok. A tá odpoveď, no, veď áno, ty sa musíš mať len dobre, keď nechodíš do roboty. A teraz len, že potom v toho vyplynulo, že vraj to nebolo myslené zle, hej, tak som len taká, že dobre, hej. No, tak čo si myslíš o tomto? Tak ten človek, čo príde na ten stream a nikdy nestreamoval a nikdy si to nevyskúšal, nejak z takého dlhšieho, proste tak z dlhodobého hľadiska, tak za tým nevidí to, čo tam reálne je. Že ty to fakt robíš roky, rokúce, pravidelne, dajme tomu kľudne, každý jeden deň, že hráš tie hry a že pre teba to není už ani toľko taký ten oddych, že si tú hru zapneš, ako keď on príde domov z práce, sadne si, zapne si hru a hrá si a je úplne nadšený. Áno. Že vlastne tu sa dostávame do toho, že musíš mať nejakú disciplínu, pokiaľ sa tým chceš živiť. A zároveň to je ešte to, že keď prídeš proste domov, môžeš si to zahrať len tak, si tichučko, oddychuješ si, užívaš si, ale keď proste hráš tie hry napríklad na tom streame, tak samozrejme musíš tam ešte nad tým rozmýšľať, že čo budeš hovoriť, rozprávať sa, interagovať, dávať pozor, držať čo najviac pozornosť. To je niečo napríklad s tým rozprávaním, že čo niekomu prirodzene ide lepšie a niekto sa to musí skrátka naučiť. Pre niekoho je to zložitejšie. Aj ten človek, ktorý má možno ten dar reči, tak stále sa vlastne postupne vyvíja a učí sa aj tie reči. Či je niekto viac
nadaný alebo menej nadaný práve na rozprávanie, ale stále sa vlastne učí rozprávať. No a na tom hraní a rozprávaní na tom streame je to hlavne komplikované vtedy napríklad, pokiaľ sa hrá hra, ktorá ani nie, že nemusí nikoho baviť, alebo že niekoho nebaví, že toho streamera ku príkladu, ale je to komplikované vtedy, pokiaľ tá hra trvá napríklad dlho. Alebo pokiaľ ti nikto neinteraguje v čete. Že naozaj musíš variť z vody. Variť z vody je taký ten výraz, ktorý je podľa mňa veľmi známy a možno, keď sa nad tým tak zamyslím, nie som si úplne vedomá toho, že by si to niekto že len tak uvedomil. Že predstav si, že ty prídeš na stream, vidíš, že niekto rozpráva, zároveň vidíš, že možno nie je taká aktivita na tom streame a nemyslím si, že vlastne to niekto niekedy len tak, že ocení, vieš? Že ti napríklad napíše, že ty kokso, že ty stále rozprávaš, alebo že akože stále o niečom. Že to je taká pre ľudí to je taký detail, drobnosť, samozrejmosť, až by som povedala. Samozrejmosť skôr. Áno, lebo ty neprídeš na stream a neostaneš na streame, kde je ticho. Hej, aj keď ťa tá hra baví, všetko, nebudeš tam len tak. Že chceš tam cítiť toho človeka, chceš tam cítiť to, ako on rozpráva, to, ako on pridáva tú svojskosť vlastne do toho gameplayu. A pokiaľ fakt tam rozprávanie nie je, tak tam nebudeš, no. Pokiaľ teda vyslovene nehľadaš fakt len ako bezkomentárny priechod hrou. No, takže to je taká tá vec, že teraz zasa dá dostať trošku do inej témy teraz, lebo my vieme nadviazať na to, že je to vlastne niečo, čo je docenené, to hranie hier, lebo stále sa rozprávame o tom, že je to hobby. Začalo to ako hobby. Hranie hier a živenie sa tým muselo podľa mňa pre každého začať ako hobby. A možno boli takíto ľudia si povedia, že tým sa chcem živiť. Chcem hrať hry a chcem sa s tým živiť. Teraz sa teda bavíme stále o tom, že hrať hry na streame. No a teraz, ako je to docenené, nedocenené, ja by som dala takú voľnú myšlienku, keď tak sa môžeš chytiť, že je rozdiel, pokiaľ niekto hrá len hru, kúskuje si ju napríklad a tak ju hrá, hej, že na tých streamoch, že proste pokúskuje si to, zahrá si to, jak sa mu to hodí. Potom tá druhá vec je tá, že vymýšľa do toho hrania nejaké výzvy. Že robí ten gameplay ešte zaujímavejší, akčnejší, živší. A potom je tá situácia napríklad, ako robíme my, že teraz hráš to, že nepretržite, že stále, že non-stop. A dala som, je tam samozrejme tých možností viacej, ale dala som také 3, povedzme, náhľady na to, ako sa to dá robiť. A teraz sa naspäť dostávame k tomu, že či je to docenené a ak áno, prečo a prečo nie. To je strašne ťažko povedať, či je niečo docenené. To je podľa mňa aj taká vec, že to závisí proste od človeka k človeku a od streamera k streamerovi. Lebo tak môžeš mať niekoho, kto proste streamuje a má tam napríklad aj tých divákov a má tú podporu, ako aj finančnú, tak proste aj ako to nejakú, že mu tam píšu tie veci v tom čete. A potom máš takých, čo fakt, že naozaj sa aj snažia, ale povedal by si, že by si zaslúžil aj viacej. My sme práve takých prípadov a myslím si, že každý, ktorý sledujeme live streamy, tak videli takýchto presne prípadov, že viacej, pretože veľa ľudí aj začalo streamovať, videl si ten zápal, videl si to, že naozaj do toho idú proste fakt, že dušou, že a srdcom a že všetko, čo povedia, za tým si stoja a proste stále je to síce v rámci hry, ale ako fakt dávajú do toho oveľa viac energie a oveľa viac snahy ako kopu iných ľudí. Alebo aj tú kreatívu, že dokážu lepšie pretaviť proste do toho hrania hier, hej, že tými spomínami napríklad výzvami a tak. Lenže tu sa znova dostávame k tomu, že tá trpezlivosť podľa mňa. Že ani toľko nie, že disciplína, ak disciplína, tak z dlhodobého hľadiska, lebo dosť takýchto ľudí, ono začalo ako streamovať, hej, postupne sa im to narastalo a potom prišlo do takého bodu, že zrazu stagnovali, možno mali zo začiatku trošku hype, jedno s druhým stagnovali a keď stagnovali dlho, tak prestali. A
keď zas ani to nebolo tým, že stagnovali dlho a možno im to aj narastalo, ale potom prišiel napríklad nejaký divák, nejaký hejter, nejaká toxic poznámka a skrátka ich to zložilo. Či to bola jedna poznámka, viacero poznámok. Skrátka, v tom hraní hier je super to, že ideš od hobby k práci a v najlepšom prípade od hobby k hobby ešte ťa aj živí. Hej, tak by som to povedala, tak pekne. Ale potom sú tam aj tie negatívne aspekty. Ako na jednu stranu môže byť práve to nedocenenie, že ten človek, ten streamer sa vlastne necíti byť nejak docenený, že on tomu dáva veľa práce. Je to práca, neviem rozprávať dneska. Odvádzaš dane, všetko, takže je to práca, chápeme sa. Máš z toho príjem? Máš. Takže ide o to, že môže tam byť takéto nedocenenie, ani nie, že to finančné, ale možno to slovné. A môže tam, a hlavne v tomto býva strašne veľa to, že sa tí streamery porovnávajú medzi sebou a porovnávajú si číselne a u veľa streamerov je najväčší problém ten, že pozerajú reálne na tie čísla veľmi aj počas toho vysielania. Že to je práve tá demotivácia, že nevedia sa preniesť cez to, že majú napríklad nejakú slabšiu chvíľku, slabší stream, slabších pár streamov, niečo sa proste stane. A už to idú proste vešať na klinec a že už končíme. Hasíname svetlá, koniec streamov, všetkého. Takže ako, to je jedna z tých asi najnáročnejších vecí u streamovania, že keď príde nejaký ten bod toho, že nejak stagnuješ, že vtedy to je najhoršie. Vtedy väčšina skončí, lebo necítiš sa z toho dobre. Ťažko sa ti zapína každý jeden stream a... Lebo sa bojíš na jednu stranu, či tam budú tie interakcie, alebo že či to tých ľudí bude zaujímať, lebo niekto povie, že áno, zaujímalo ma to, ale vlastne na tých číslach to nie je vidno. Že by to až tak ľudí zaujímalo. Je nejaká iná hra, je nejaká iná tematika predtým. No a ako človek si povie, že však streamuješ hry, to je úplne v pohode, alebo teda celkovo streamuješ, však práca, však to je dream job úplne. Ale reálne ako máš tam také tie iné veci, na ktoré musíš riešiť a ktoré koľkokrát ani ty ovplyvniť nevieš. A tá neistota, to tiež pre veľa ľudí. Neistota, hlavne z toho finančného hľadiska napríklad. Alebo z toho, že napríklad niečo sa môže náhodou stať počas streamu, niečo omylom preklikneš sa, dostaneš ban a teraz nemôžeš nič. A nemôžeš vlastne asi odstrihnutý od celého nejakej výplaty, kľudne, že na mesiac. To je veľmi dobrá poznámka v tomto, že sa vlastne môže hocičo, že napríklad vymyslím si, že nemusí to byť ani v tej hre, že môže sa stať, že niekto príde na ten stream, sa ti zle, zistíš, že napríklad nejaké slovo nemáš zabanované, pretože tých kombinácií na nejaké slová, vety, obrázky, hocičo, videá, vie byť veľa. A teraz ty niekedy nie si proste schopný, že fakt tam napísať všetko. Ty si vieš napríklad nejaké n-wordy, tam si vyčlení, že s trojkou, so štvorkou, s číslami, s nejakými divnými znakmi, čo ani nevieš, že existujú proste vôbec. Že vieš tam dať, ale možno sa nájde niečo, že čo vlastne tam nemáš a teraz ten človek zistí, že aha, henten to nemá, tak si to nemá henten a teraz ide škodiť na viaceré streamy. A teraz sa stane, že ty si to neodmoderuješ, nevšimneš, si preč a teraz bude, aha, nie je moderovaný chat, niekoľko minút a si vypnutý. No. Tam. Takže áno, tá neistota ako finančná, tak to, že sa vlastne môže čokoľvek stať. A hlavne by som spomenula také tie technické veci, pretože ja tak hovorím, že technika žije svojim životom. A ty, keď si nastavíš všetko dokonalo, super, a všetko ti funguje 25 streamov, tak ten 26. proste zrazu sa môže stať, že niečo ti prestane ísť, potrebuješ niečo kúpiť. Hej, ako to ešte tá kúpa, to mi ešte teraz napadlo, že teraz sa niečo fakt pokazí a ty to vlastne musíš hneď vymeniť, lebo keď to hneď nevymeníš, tak vlastne stratíš napríklad tú pravidelnosť. A teraz, keď nemáš pravidelnosť, tak si niekto povie, že ja pôjdem k tomu inému streamerovi, lebo ten je pravidelnejší, alebo ten akože má nejaký rozvrh a mne to možno trošku viac vyhovuje, alebo niečo. Hej, rôzne dôvody sú, ale toto bol veľmi dobrý point, čo si teraz dala, že tá neistota. No a potom je tu teda to, čo sme načali, ten nejaký psychický nátlak, ktorý vie byť obrovský, ale že obrovský. Hlavne tam je veľká
šanca na to v takejto práci, čo je aj zároveň tvoje hobby a z toho hobby sa stane práca, že vyhoríš. Že ľahko vyhoríš. No. A to je zase o tej vytrvalosti, že keď aj vyhoríš, tak možno raz to zvládneš, prekonáš to druhýkrát, ale možno ten tretí proste už si proste povie, že to už je proste moc. Lebo veľa ľudí si myslím, že nepozná ten pocit vyhorenia. Ja vám to veľmi ľahko popíšem. Ono to je niečo v tom zmysle, že ty robíš niečo, čo ťa baví a zrazu lusknutím prstov ťa to nebaví, nič ťa nebaví. No ja by som hlavne povedala, že hlavne sa to týka ako takých psychických prác. Čo robíš hlavne napríklad, že kľudne aj nejaká administratíva a tieto veci. Vieš, že keď máš nejakú fyzickú prácu, tam je ako menšia šanca, že sa ti stane nejaké vyhorenie. Tam skôr už ti nejak zlyhajú končatiny alebo čokoľvek, hej to. Ako ja si nesmiem, že ako chápeš, ale proste on tak popísala, no. Chápeš, aby Áno. Niečo sa ti proste stane ako fyzické, rozumiem. No a práve tým, že aj to streamovanie a hranie hier je skôr taká, že mentálna práca, lebo ty sa vlastne napríklad pri tých dlhších streamoch, kľudne to nemusí byť, že stream, ktorý trvá 8 hodín, 10 hodín, 12 hodín, to môžu byť kľudne kratšie streamy. Každý má tú laťku proste inak nadstavenú. Hej, pre niekoho je dlho hrať hry 2 hodiny, pre niekoho 4, pre niekoho 5, pre niekoho 6 a pre niekoho hocikoľko. No a tu nastáva ten moment, že či ten človek bude mať stále o čom hovoriť, či vlastne tá hra ho bude po tých hodinách baviť a hlavne, aby ten človek stále mal aspoň ako také sústredenie sa na tú hru a ideálne aj na to, čo sa píše. A teraz, ja viem, možno si niekto povie, no tak to nie je zložité, hej, že zároveň interagovať. Áno, súhlasím, že si na to vieš celkom rýchlo zvyknú na tie interakcie. Že to, keď ti robí problém, že nevieš akože aj hrať hry a zároveň možno kúknúť vedľa do monitoru, čo sa píše, hej, tak nájdi si ten systém a to hovorím, v skutku rýchlo. Za pár streamov, keď už to je povedzme pár mesiacov, tak už je to, že nemáš čo, hej. Už nemáš čo podľa mňa pokaziť. Ale sem tam sa stane, keď je náročnejší deň a tak ďalej. Že vždycky niečo prečítaš 2-krát, alebo ako neodpovieš na niečo, nevšimneš si, omylom prehliadneš správu. To sa stáva. Ale to sústredenie vie byť veľmi vyčerpávajúce. A obzvlášť ty zapájaš proste viacero zmyslov. Ty dávaš pozor, hej, si v strehu, čiže zapájaš stále tú hlavu, hej, zapájaš proste to, že pozeráš, zároveň stále rozprávaš a teraz kontroluješ to, čo sa robí v tej hre, hej, potom máš ešte však klávesnica, gamepad, niečo jedno s druhým a ešte teda interaguješ, hej. To som povedala asi 3, alebo koľko som ich povedala, neviem, ale rozumieš, dala som tie základné veci. No ale taká tá asi vec, ktorá najviac demotivuje a čo som si teda aj ja, aj ty sme si všimli, tak sú jednak tie čísla. A teda keď tam ten live counter na to, koľko ľudí na streame je zapnutý, tak to ako dokáže extrémne zmeniť náladu streamera. Nás sa to popravde týka tiež, ale my to teda zapnuté nemáme, že vôbec. My jediné, čo vlastne vidíme, je to, keď napríklad ideme meniť kategóriu, náhodou kurzom prejdeme a teraz tam blikne, že koľko tam je ľudí, lebo to nevieš úplne schovať. To je tiež tak úplne úžasne spravené. A prečo sa to napríklad vypíname je to, lebo hovorím, vie to byť pre niekoho demotivujúce, či chceš, či nechceš. Tak by som povedala, či chceš, či nechceš. Stále, aj keď na tom streame je 10 ľudí, 20, 30, 40, 50, 100, neviem koľko, tak si človek proste povie, super, veď už aj keď tam máš tých 10 ľudí, 20 ľudí, 30 a hoci koľko, tak to je úplne že extrémne, že niekto na teba pozerá a dáva ten svoj čas, to najcennejšie, čo máme vlastne na ten tvoj stream. Či už tým, že len počúva, alebo aj pozerá, alebo sa aj zapája, nebudajte ešte podporiť finančne. Ale ako náhle proste ty si zvyknutý, povedzme, na nejaké určité číslo tých ľudí na tom streame a teraz príde to obdobie toho poklesu, tak to ťa proste ovplyvní. Či chceš, či nechceš. To tak skrátka je. Hlavne pokiaľ máš napríklad aj že na nejaké spolupráce, alebo máš nejaké povinnosti, ktoré ešte do toho musíš riešiť a odvíja sa to aj od tých štatistík, tak vtedy to je ešte horšie. Teraz je to inak veľmi dobrá téma, pretože Twitch mal všelijaké také, nielen Twitch, ale aj YouTube, všelijaké nejaké opatrenia a tak ďalej, proste vývorbotí. Celkovo sa ukazuje menej ľudí, napríklad ako v číslach, že sleduje stream, ako reálne pozerá stream a takéto veci. Alebo že odporúčania
na stream, že na to, že sa niekto náhodný preklikne, sú o tom, že ako napríklad intenzívne sa interaguje v čete na streame. A takýchto vecí je zo pár, sú ešte nejaké ďalšie, ale celkom je to teraz dobrý topik vlastne na to hranie hier. A ešte sa vrátim k tomu, jak si spomínala vlastne tie spolupráce, pretože jednak ten príjem, povedzme to hranie hier, bavíme sa stále o streamovaní, hej, ty môžeš byť nejaký tester napríklad direct, čo je zas iná trošku sféra, do ktorej sa toľko nevidíme, tak hovoríme o tom, čo sa vidíme. Ale ak náhodou niekto k tomu máte nejakú poznámku, že o tom byť testerom, veľmi radi sa o tom viacej dočítame, alebo sa dozvieme, takže určite napíšte dole do komentáru, keď máte niekto takú skúsenosť. Ja by som ale povedala nielen tester, ale celkovo akýkoľvek spojenie s hrami. Že živí ťa hranie. Takže kľudne, keď ste napríklad nejaký, že hráč a tak ďalej. Je to viacej proste. Môže to byť čokoľvek, vieš, proste aj v hernom štúdiu, že keď niekto vyvíja tie hry a tak ďalej. No ale teda jeden ten spôsob toho, ako sa ty môžeš živiť ako streamer je to, že povedzme ty dostaneš hru a máš za ňu zaplatené, že ju zahráš. A je jedno, koľko na tom streame je ľudí. Potom máš takú spoluprácu, že hráš hru a toľko ľudí, koľko použije tvoj promokód, tak z toho máš nejak peniaze. Ďalšia možnosť je tá, že hráš hru a skrátka ťa podporia ľudia na streame, tí, čo sú tam, nezávisle povedzme, že sú tam, alebo tam chcú byť a povedia si, táto hra je fajn, alebo je nejaká dobrá atmosféra na streame a ja tam proste paciem nejakých 5 euríčok a to si povie napríklad viac ľudí za ten stream a zrazu je z toho veľmi príjemná čiastka, že čo fakt poteší a zajesí ti proste niečo už na ten mesiac, hej, povedzme. A potom je tá štvrtá možnosť a tá je tá, že ty vlastne, možno ťa ako tak neživí to, že hráš tú hru, ale skôr to, že ty máš nejakú spoluprácu, ktorá sa odvíja od čísiel a napríklad hráš nejaké RPčko, hráš nejakú novú hru, skrátka dokážeš naakumulovať veľa ľudí na tvoj stream a z toho, že oni vidia nejakú reklamu, alebo to, že tam vôbec sú a možno vyskakuje nejaký banner alebo niečo, tak ty máš peniaze. A podľa mňa všetko by som určite zaradila do toho gamingu a streamovania, lebo to so sebou súvisí, lebo to môže byť všetky 4 veci dohromady. Hej, alebo iba 1, iba 2, iba 3 a tak ďalej. Ale asi najčastejšia skrátka býva tá, že je to takéto taký freestyle, že ty to zapneš, kúpiš si tú hru, po prípade dostaneš, či už od toho herného štúdia, alebo proste nejakým iným spôsobom, hej, že cez nejakú agentúru, cez nejakú inú spoločnosť a tak ďalej, alebo si ju teda kúpiš. Ale je to taký ten freestyle, lebo ty z toho streamu môžeš mať 0,0, alebo 5 euro, 10 euro, 20, 30, 100. Alebo si v minuse, lebo si kúpoval tú hru a vlastne nič nebolo za ten stream. Tak. A tu sa mi veľmi páči taká tá myšlienka toho, lebo stáva sa to, že napríklad, keď je nejaká nová hra, veľa ľudí sa to bojí možno kúpiť, alebo nevedia, či to stojí za to, alebo už im to príde fakt veľa. A páči sa mi tá myšlienka toho, že OK, tak ten človek si tú hru kúpil alebo dostal, nemyslím si, že v tom bude nejaký rozdiel, lebo tak či tak ju ukazuje na streame. A teraz si možno niekto povie z tej diváckej komunity, tí diváci, že tak ja by som si ju si nekúpil, alebo ja kúpil by som si ju, ale tým, že ten človek hrá, si ju kúpiť nemusím a vlastne si ju viem užiť a baví ma to možno viac pozerať ako hrať. Pretože to je ďalšia vec, že nie každého baví hry hrať, ale skôr ich to baví pozerať. A to je podľa mňa dosť veľa ľudí. Že veľa ľudí nedržalo pomaly ani klávesnicu, myš alebo gamepad, ale ich to proste baví pozerať ako taký film. A teraz si povedia, tak ja aspoň dám sub, alebo pošlem 5 euro. To je jedno, že tá hra stojí povedzme 90 euro, 100, ale nemuseli robiť nič. A toto je podľa mňa také milé gesto, ktoré nie každý si môže dovoliť, nie každému to napadne, ale je to niečo, čo teba ako streamera proste usvedčí tak v tom, že som rád, to sme vedeli predtým, že som rada, že tú hru streamujem a teším sa na ňu. A keď ju ešte takto niekto podporí, ten nápad, tú ideu, že teda ideme to zahrať, že našim spôsobom, tak to ešte poteší viac a spovieš, OK, a teraz mám motiváciu, že keď bude ďalšia hra, tak aj tak do nej pôjdem. Že proste chcem vám ju ukázať. A teraz nechcem, aby to bolo dané, že teraz sú za to peniaze, hej, sú za to ťažké love, tak ako idem to robiť stále, ale ide o to, že keď už je to tvoja práca, tak musíš aj na tie peniaze proste myslieť a musíš aj na tie peniaze proste dbať a starať sa o to, lebo ako poplatíš všetko, čo potrebuješ, všetky odvody,
ktoré idú proste úplne len preč. A potom musíš ešte našetriť si na to, že vlastne vôbec žiješ, že vlastne niekde bývaš, že vlastne niečo ješ, kupuješ tie hry, alebo investuješ celkovo do toho vlastne streamu a takto. Ale áno. Ale to som ešte tak chcela inak povedať, že zase nechcem, aby to znelo z mojich úst tak, že teraz, ako keď za niečo máš peniaze, tak teraz to musíš robiť stále. Ale len tým chcem povedať, že tie peniaze vedia slúžiť ako motivácia a zároveň takéto ohodnotenie, z ktorého nakoniec vidie takéto zadosťučinenie pre toho človeka, že asi som to urobil dobre. Hej? Ale to môže byť kľudne aj správa v čete. Hej? To môže byť, že teraz niekto napíše, že Bože, dobre to je. Že páči sa mi, ako to hráš, alebo dobrá hra. Som rád, že som si ju mohol pozrieť, hej, alebo nemusí to byť vôbec finančne, ale tie peniaze majú takú inú silu proste v tomto. Že človeka to ešte tak viacej ako povzbudí, že ešte viac. A to je jedno ako to čiastka, proste povzbudí to. No, takže to je tak, ale to je teda aj zároveň taká tá neistota, o ktorej sme sa bavili. Že proste buď 0, alebo neviem koľko. No a tým, že je to skôr taká tá práca, ktorá je fakt na tej mentálnej báze, tak sa zároveň odzrkadluje aj na tej fyzickej, či chceš, či nechceš. Pretože hranie hier je síce fajn, ale oči, potom veľakrát, keď človek robí vlastne ako keby stále to isté, tak tá hlava je taká viac spomalená, že proste inak vnímaš veci, že človek proste možno dlhšie trvá niečo pochopiť. Lebo proste, keď si len doma a robíš stále to isté, tak tá hlava proste začne byť taká, že spomalená. Ale áno, zároveň keď hráš napríklad rôzne typy hier, tak ťa to dokáže tak ako nabústiť. No trénuješ. Áno, trénuješ, ale nie je to, že stále. Že to tento účinok, že nefunguje, že stále. No a ešte tam je potom hlavne aj tá fyzická stránka toho celého, že vlastne ty stále len sedíš za tými hrami, stále len sedíš za počítačom a proste strácaš fyzičku. A veľa ľudí je takých, že ako keď streamuje, tak a je to takto, že kľudne streamuješ 8 až 12 hodín za deň, tak potom sa musíš ešte sám namotivovať na to, aby si išiel napríklad aspoň sa prejsť von, alebo aby si išiel vlastne cvičiť. Lebo je to komfortné proste sedieť a nič nerobiť. To chápe asi každý. A nie každý má takého toho diablika, čo povie, no zároveň anielika, nie diablika, že chod sa hýbať. Bude to dobré. Bude ti lepšie. Bude sa ti oveľa lepšie sedieť, keď sa fakt prejdeš. A pokiaľ to neurobíš, alebo nedaj Bože máš nejaký program, ako sme mali my naposledy, že 50 hier za jeden mesiac, tak nemáš moc šancu sa ísť prejsť. Lebo ty ráno vstaneš, pár minút na to, že to tak poviem, zapínaš stream, končíš stream, si unavený, ideš spať. A takto ideš napríklad mesiac. A neviem si predstaviť, že... Dobre, viem, ja by som to zvládla. Hej, že psychicky by som to zvládla byť medzi týmito všetkými stenami a proste fakt len hrať hry. Ale keď si to predstavím, že napríklad, že toto robiť, že sama, lebo my sme dve. Ale že som sama a teraz mám tak hrať hry, ja neviem, 2 mesiace, pomaly sa s nikým nevidím a moja jediná interakcia napríklad, keď je s niekým iným, tak buď ten stream, alebo po streame napríklad s niekým, že na Discorde, že ani nevychádzaš von pomaly, tak to si neviem predstaviť. Hlavne tá mentálna stránka, ako je potom taká, že keď si proste strašne dlho zavretý doma, tak sa proste necítiš potom dobre, vieš. Že a potom môžeš z toho upadnúť do depresie. A keď máš depresiu a si na streame a ideš mať depresiu ešte aj na streame, tak to už je úplne, že to sa uklincuješ totálne, no. A to sa ako stáva celkom dosť často, že proste si je streamer, je strašne spokojný, happy, všetko je super, streamuje proste veľa a potom zrazu začne byť niečo zlé, nejak sa cíti blbo, tak sa vyrozpráva, cíti sa lepšie, potom sa vyrozpráva znova, lebo zase je ďalší stream a zase sa cíti blbo a vlastne príde na ten stream hlavne preto, aby nejak mu napríklad ľudia zlepšili náladu, lebo však ono to tak funguje vlastne tak, že aj obojstranne, že nie, že len ten streamer zlepšuje náladu tým divákom, ale tí diváci vedia koľkokrát zlepšiť náladu tomu streamerovi. No a potom upadne do takého začarovaného kruhu, že každý jeden stream takmer je len sama depresia, vylieva si srdiečko a vlastne nikto to už nechce počúvať, nikoho to nebaví počúvať dlhodobo. A vlastne potom, no,
To tak je všeobecne, ale aj keď máš proste v okolí niekoho, kto je proste strašne smutný stále, tak ty mu ponúkneš tú pomocnú ruku, ale ako náhle vidíš, že je to stratený prípad, že to tak poviem, pre teba, lebo tiež máme všetci nejakú kapacitu, koľko dokážeme uniesť a pokiaľ ten človek to prekročí, tak už proste ako zamávaš rukou, že radšej to nechám tak, nebudem si kaziť deň náladu. Nech si kamarátky akýkoľvek, ale každý má tú svoju kapacitu, koľko dokáže uniesť. A respektíve uniesť v tom, že čo zvládneš počúvať, koľko toho. A to niekto má väčšie, menšie a tak ďalej, hej. Ale tak to proste platí aj na streame, že ako náhle niekto je stále v stálej depresii, hej, tak stále to bude len proste padať dole. A keď stále budeš plakať o tom, ako máš málo ľudí na streame, tak možno nie všetci pôjdu hromadne preč. A aké to máš ťažké. Áno, že presne nie možno všetci pôjdu hromadne preč. A ľudia ti povedia, áno, máš pravdu. Ale postupne tí ľudia možno raz za tie 2 streamy ti vždycky jeden odíde. A potom vlastne ten, čo bol aj ten najtrpezlivejší, odíde ako posledný, ale povie to, ako už stačí. Hej, že tam je zase trpezlivosť, že ako kto čo vyhľadáva a chce. Takže proste ty musíš vlastne stále na tom streame mať nejakú určitú náladu. A podľa mňa najhoršia vec, čo môžeš spraviť, je ísť do toho streamu s tým, že sa máš strašne zle. Sú situácie, kedy ten stream ti fakt, že zlepší tú náladu, hej, a že keď sa máš zle, zapneš stream a proste tam, že už tam vidíš tých ľudí, že vôbec prišli, tak ako ťa to poteší a ťa to naštartuje. Áno, že im na tebe záleží. Áno, že proste oni ti to nenapíšu, že im na tebe záleží a tak, ale proste ty si to tak ako vyložíš, že no tak tí ľudia, akože stalo sa niečo zle, povedzme, hej, neviem čo, a teraz ty zapneš ten stream a zrazu vidíš, že tí ľudia tam úplne s pozitívnou náladou, emoty tam dávajú nejaké šialené, čau, ako sa máš? Dúfam, že sa máš dobre, ja som úplne brutálne, toto sa mi stalo. A ten človek zrazu úplne užije a keby sa nič nestalo. Hej? No potom je to tá opačná situácia, čo si hovorila ty. No ale keď sa ešte tak naspäť vrátim teda k tej myšlienke, čo som chcela povedať, je to, že človek vlastne mimo toho, že hrá tie hry, tak a ak to nerobí tak, že len hráš hry, zapneš stream, skončí stream a koniec, tak musí tomu dať oveľa viacej. Že ako mentálne aj fyzicky. Pretože hovoríme, stále sa rozprávame o tom, že to začalo ako hobby. Hej, a už to ide akože vyššie a vyššie stále. Ale ide o to, že aj proste keď už robíš toho veľa, tak už to teda nie je, že zapneš stream a koniec a robíš si čo chceš. Ale skôr je to proste o tom, že musíš si sám urobiť nejaký rozvrh, ako ty budeš vedieť byť schopný fungovať. Že keď proste takto budeš fungovať pravidelne, tak ťa to ako nezožerie, nevyhoríš z toho. Musíš sa vedieť naladiť na ten stream. Musíš vedieť sa ako keby prepnúť takého moodu možno niekedy, že OK, ide byť stream, ideme, hej? A proste, čo sa stalo, možno bola zlá nálada, čo si, ale zapni sa stream, kecáš, ako keby sa nič nestalo. Lebo nemôžeš si dovoliť, keď máš napríklad nejaké smutné obdobie, podľa mňa všetci máme také smutné obdobia, väčšinou v september byl taký. Pred septembrom alebo september. A to sú také obdobia, isto to poznáte, máte takú ako ročnú depresiu, by som to nazvala, že teraz príde nejaká doba, napríklad týždeň a proste vy ste úplne, že o ničom. Hej? A teraz si zober, že to nemusíš ani robiť s ľuďmi, aby si také obdobie mal. A teraz si predstav, že ako je ten stream, ty streamuješ a teraz také obdobie máš a čo povieš, tak viete čo ľudia, není stream, lebo som úplne v depkách proste a teraz nebude stream týždeň a potom týždeň si uvedomí, že cíti sa nám z toho, že som nič nerobil, ešte máš väčšie depky, hej, a teraz ako, no tak zase nebude stream, ako raz za čas si myslím, že toto je fajn urobiť, že keď sa fakt necítiš, tak to nebudeš siliť, lebo podľa mňa najhoršia vec je to, keď ty sa nutíš do tých streamov, že ty nemáš náladu, ty sa cítiš, že ako nemáš ani čo povedať a ty ten stream zapneš. A máš ešte tomu zlú náladu. To je podľa mňa, že strašné. Ja si stále myslím, že keď to začalo ako hobby, tak dobre, nemusí to byť už len celé o tom, že stále to je navždy hobby, hej? Ale minimálne ten pocit, s ktorým ideš do toho streamu, tak nemá byť, že musím zapnúť ten stream a musím to urobiť a teraz musím streamovať 8 hodín
lebo neviem čo, hej? Alebo, hej, bežne mám až 8-hodinové streamy a zrazu si povieš proste pohodne, že proste to necítiš, že to není ono, že to nie si ty na tom streame. Tak radšej to vypnúť, vieš. Že nemôžeš proste ten stream takto začínať, alebo to proste ťahať len tak, lebo neviem čo, lebo si myslíš, že sa z toho proste oťukáš. Že podľa mňa stále to, že ich zapnú ten stream, by mal byť s tým svedomím, že teším sa, bude stream a bude sa robiť napríklad toto, alebo neviem, čo sa bude robiť. Neviem ani, aký bude dlhý ten stream, ale teším sa. Teším sa, že uvidím tých ľudí, teším sa, že zahráme nejakú hru a proste stále v tom musí byť poďme taký ten náboj. Minimálne, keď ten stream zapínaš. Lebo myslím si, že každý, úplne každý, kto sa aspoň čiastočne živil tým, že hrá hry na tom streame, každý si zažil to, že zapol ten stream, lebo tak cítil, že asi by mal. Hej? A niekedy z toho vyšlo, že bolo to dobré, alebo nečakal si nič a nakoniec to bol brutálny stream. A potom je tá druhá strana, alebo tretia, že no, tak akoby depresia, skončí stream, ty si bol to na hovno a nič. Že nemôžeš podľa mňa, ako už keď sú aj v tom tie peniaze, tak vždycky v tom treba držať takú tú vášeň, že ideš to robiť, lebo to chceš robiť. Hej? Taká tá myšlienka, ktorá sa strašne veľa teraz umiela na internete, je tá, že niekto si sťažuje, že hranie hier alebo živiť sa hraním hier je ťažké. V svojej podstate je to vždycky ťažké tak, ako si to spravíš. Ale niekedy ty si neuvedomieš, z čoho prichádza tá ťažoba. Že ty sa cítiš zle a nevieš to identifikovať, že čo za to môže a potom sa to naťahuje, kým ty na to neprídeš. To je taká vec. A zároveň by som povedala, že hranie hier a živenie sa hraním hier vie byť aj náročné, ale je to fakt o tom, že ty musíš vedieť nájsť ten balans a nájsť nejakú, ak to je v rámci streamovania, nájsť nejakú odolnosť. Ja by som hlavne povedala, ale že ako nemôžeš také niečo porovnávať vlastne s nejakou fyzickou prácou, lebo však áno, máš proste fyzická práca je náročná, ešte pokiaľ máš nejaké také, že fakt, že napríklad nosiť niečo fakt, že mega ťažké a takto, že fakt, že je to ťažká práca, ale toto je ťažká práca proste tým mentálnym spôsobom skôr. Že na to streamovanie a na to hranie hier na streame potrebuješ mať skôr tú mentálnu ako nejakú vytrvalosť aj skrz toho, že keď ti tí ľudia prídu nejaké hejty ti písať alebo nebodaj si ťa dohľadajú a tvoju rodinu a potom ti to vypisujú, nie je to ako veľmi príjemné, alebo že ti odfotia presne tvoje okno, že tu ty býváš, ako nie je to príjemné, alebo to, že napríklad máš mladších divákov na streame, že si ten streamer, ktorý proste zasahuje to mladšie publikum, tak to musí byť veľmi náročné na to, že nejak správne vždy zareagovať, pretože tí mladší diváci si neuvedomujú, koľkokrát čo píšu a akým spôsobom a ako to vyznie a to je akože podľa mňa, že fakt, že mega ťažké. Napríklad nejaký taký, že Fortnite streamery alebo takto, že tako, to by som si netrúfla ako takto nejak streamovať, že pre také mladšie publikum. Fakt sa musíš držať v niekoľkých prípadoch na úzde a musíš mať fakt, že pevné nervy. No hlavne tu si to viem predstaviť, že pokiaľ ty máš napríklad aj nejakú spoluprácu, hej, ktorá si to proste vieš sleduje, alebo aj nesleduje, to môže kdokoľvek, kedykoľvek poslať nejaký proste prešlap, tak ti to ako dokáže trošku dosť uškodiť v týchto veciach. Hej, ľudia sú zlomyselní a vedia byť veľmi zlomyselní, ale rozumieš, no. Hranie hier je vždycky o takom úhle pohľadu. Že ako sme si povedali ten prípad toho, keď niekto prišiel na stream a povedal, no tak ty nemáš taký zlý pondelok, lebo nejdeš do roboty, hej. Ten človek to nechápe. Ako ty si povedala, že keď to niekto nechápe a chce to chápať, tak nech si len tak kľudne na nečisto skúsi, proste vymyslím si. Úplne dám nejaký hoax z hlavy, hej. No daj. Ale že nech si skúsi napríklad, že sleduje nejakého streamera, hra nejakú hru, tak nech si on tiež skúsi zapnúť tú istú hru a skúšať si akože tak, ako na nečisto, že interagovať s tým chatom a s tými ľuďmi, čo tam píšu.
A snažiť sa stále rozprávať a snažiť sa proste dávať pozor. Keby to skúsi človek na týždeň, no. No, že aj to by stačilo podľa mňa. Kľudne, vieš, nie že na 5 minút. Hej, a si povieš, zvládam to, pohoda. Ale skúsiť si napríklad aj taký chat, že nielen ten, čo napríklad bude niekde u nejakého streamera, čo má strašne veľa divákov a mu to tam skáče, ale skôr taký chat, kde ti nikto nepíše skoro. To je no, že ako ideš fakt, že z vody. A teraz ideš... Aby nebolo ticho. Áno. Aby nebolo ticho viac ako kľudne 8-10 sekúnd. Nemusí byť ani, že 80, stačí, že aby nebolo dlhšie ticho ako napríklad minúta. Lebo niekedy, keď sú napríklad veľmi dlhé streamy, čo považujem povedzme viac ako 12 hodín. To tak ale 12 hodín nikto nebude skúšať, hádam. No, tak ale vieš, no. Ale že keď napríklad takto stream, takže si tam dovolíš proste dať fakt tú dlhšiu chvíľku, lebo vieš, že musíš, hej. Vieš, že proste niekedy potrebuješ byť aj ty ticho a nepočuť sa. Hej, že proste chceš ticho. No to je to najhoršie, áno. Počuť sa stále, jak rozprávaš na tom streame tých 12 hodín, to je najotravnejšia vec na svete. Tak to je ten najväčší vlastne pálec dole. To sa vypne stream asi ticho, lebo konečne už sa nepočuješ. Takže. Ježi, no to teraz ako... Ja si pozriem ešte veľmi stručne, že ako to tu mám ešte spísané. Že čítam je niečo, čo chcem prejsť, ale k tomu by som sa ešte tomuto vrátila presne. Mm-hmm. Že o tom, že vlastne ako sa dostať nejak, že k tomu, aby ťa to žilo, sme sa bavili, že držať nejakú tú pravidelnosť a odolávať, hej, to je jasné. Zarábanie sme sa tiež vlastne rozprávali. Vyhorenie sme tiež tak trochu načrtli. Tu nestabilitu tiež. A ešte by sme mohli tak veľmi rýchlo prejsť napríklad to, že aké sú možnosti toho hrania, pretože ich je veľa. Ty vieš ísť nejaké retro konzoly, ty vieš ísť proste nejaké nové hry, staré hry. Že ako tie hry prechádzať, vždycky máš čoho čerpať. Lebo proste tých jeden house je kvantum a vždycky si vieš niečo nájsť. Čiže na jednu stranu to hranie je taká neobmedzená zásoba kontentu. Hlavne tak, že môžeš sa aj tak kreatívne vyžiť v tom. Keď fakt, že chceš, tak vieš veci aj v tých hrách, aj s tými hrami spraviť vždy veľmi kreatívne a vieš poskytnúť vždy niečo nové tomu divákovi napríklad. No potom je to tá druhá vec, ale k tomuto, čo ty vravíš, že potom sú situácie, kedy sa stále snažíš, aspoň čiastočne sa o to snažíš, držať stále to streamovanie ako hobby. Hej, napríklad v našom prípade my robíme hlavne veci mimo stream. Hej, že napríklad točenie videí, edit, proste nejaká kreatíva, alebo ideš niečo niekde vybaviť, máš nejaké koldy a proste takéto somarinky, alebo plánuješ niečo, hej. A teraz ako stále robíš a ten stream, my sa vždy snažíme, aby bol pre nás proste taká zábava a taký oddych, hej. Čiže my preto aj vlastne v poslednej dobe nemávame nejaké ako strašne prekombinované streamy a strašne brutálne programy, že ideme fakt na tú jednoduchosť, lebo úprimne nám to aj sedí. A hlavne potom je celkom jednoduché, ako fakt si to odlišiť, že toto je ten chill a tu sa mi plne uvoľniť. Lebo podľa mňa ten stream by byť len vtedy dobrý z toho hrania hier, keď sa uvoľníš a si sám sebou. Lebo pokiaľ si stúhnutý, niečo ťa trápi, na niečo myslíš, že musíš niečo urobiť, to je to najhoršie. To je proste, ty normálne možno niekedy čakáš, že kedy skončí ten stream, aby ty si mohli zrobiť niečo, čo ťa strašne tlačí. A to je najhoršie. Ale potom sú situácie, kedy teda ako niekto to tak nemá a fakt ako ide do toho 100 pro aj energeticky so všetkým a to ťa akože tiež dokáže vyšťaviť. Ale tak či tak, či je to ten prvý prípad alebo tento druhý prípad, stále podľa mňa veľmi veľa ľudí príde k záveru ako my, že skončí stream, ktorý bol, kde si rozprával, komunikoval, aj počas toho točenia si rozprával, komunikoval. Skončí stream, si ticho. Či bol super, či bol zlý. Si ticho. Povieš si, dobre bol stream, nie? No hej, dobre to bolo, užili sme si to, pecka, super, interagovalo sa, všetko fajn. A potom ticho. A normálne, kľudne, 10 minút, 20, hodina, 2, 3, 4, keď niekedy je 4, stáva sa nie moc často, ale hej, lebo potom už väčšinou ideš spať, alebo robiť zase niečo iné. Ale tak ako to je také, že napríklad aj keď nás niekto stretne, alebo že my sa s niekým stretneme, tak my ako nie sme veľakrát také, že akčné, vieš.
Skoro nikdy nie sme akčné, keď sme takto, lebo keď nás niekto stretne, to znamená, že sme vonku, není stream, väčšinou teda, hej, z veľkej časti proste nie je stream, niekto nás stretne, príde, prihovorí sa k nám a my sme práve tie v tom tichu, vypluté. Nám je dobré. A potom je najhoršie to, že keď ten človek rozpráva a úplne sa chce rozprávať a my proste nás to baví počúvať. Lebo proste my sme radi, že nerozprávame, vieš, že my proste len počúvame a ten človek je len potom no ale asi vás vyrušujem, tak už nebudem rozprávať a že a jak sa máte? A ty že no ako dobré, kľudne rozprávať, nás to baví počúvať, lebo fakt, keď to náhodou niekedy stretnete, rozprávajte, lebo veľakrát si ľudia myslia, že my keď sedíme a sme ticho a len pozeráme. Ja viem, že to môže byť také trošku nepríjemné a mimo komfortnú zónu, keď sa na teba pozerajú dva ľudia a ty len rozprávaš a oni len pozerajú a počúvajú. Lebo ľudia nie sú zvyknutí vo všeobecnosti počúvať, hlavne keď je to nejaká konverzácia. Byť vypočutý kľudne aj vôbec. Byť vypočutý, to podľa mňa, to je taká téma, že to je na dlhé rozprávanie, ale ide skrátka o to, že ľudia na to nie sú zvyknutí, že na nich niekto pozerá a fakt sa sústredí na to, čo rozpráva, tak oni sú len, že neotravujem ťa, neobťažujem ťa. Ja to mám strašne rada. Keď niekto ako dá nejaký monológ, keď sme takto, že sa s niekým stretneme. Ja som za to veľmi rada. Mne to zaujíma. My napríklad vidíme z tej komfortnej zóny a z tej bublinky. A my sa dozvieme viacej, že ježiš, super. A inak sa dá žiť len tým, že nie len, že streamuješ. A proste je to super. Takže keď nás náhodou niekedy stretnete v budúcnosti, tak nás nenudíte. Hej, my chceme počúvať. Lebo to je proste to, že teba ide huba o 106 a to je síce fajn, áno, ale potom niekedy musíš byť ticho. A hlavne je to také, že my proste na tých streamoch ako keby povieme všetko. A potom, keď sa náhodou stretneme niekde vonku, tak to je také, že Čo máš nové? A bol stream. Hral sa hra. Lebo ťažko povedať, lebo ty niekoľkokrát za deň vždy zopakuješ na tom streame, že čo je nové, čo si robil a proste všetky novinky svoje na svete povieš. A potom už, keď sa ťa niekto náhodou takto opýta niekde, tak si také, že vôbec nevieš, lebo nevieš, čo ten človek ako počul, vedel, kedy naposledy niečo, nejaké informácie a tak. A to asi z toho úplne, že fú. Že nevieš, čo povedať vlastne vôbec ani. Úplne si vygumovaný. Lebo keby vieš nejak taký, že presný nejaký možno dátum, že odkedy, že čo sa niečo dobre stalo, tak si nejak vybavíš, ale ťažko. Ťažko tá komunikácia u nás. My sme proste tiché, no potom. Keď nie je stream, tak fakt sme tak, že veľmi vyrozprávané a skôr sme potichučku. My proste potrebujeme ono to ide koľkokrát tak, že človek má také ukecané dni viac, menej a tak, ale častokrát proste hovorím, treba sa vidieť spíš do toho módu, že teraz ideš. Hej? Že ideš a proste kecáš. A niekedy to proste nefunguje. Nejde to. To nie, že by si bol nieký iný, hej, zrazu, že nie si to ty, si to ty. Ale taká tá energickejšia časť teba proste. A niekedy to proste nejde svičnúť, alebo niekedy to nechce svičnúť. Lebo ti je dobré, že nič nerobíš, nerozprávaš a je ti fajn. Čiže vráťme sa tak naspäť k tej celej pointe, že keby máš povedať nejaké základné body, čo je to najväčšie negatívum alebo negatíva a pozitíva, tak čo by to bolo? Najväčšie negatívum toho hrania hier, akože že je to tvoja práca? No najväčšie negatívum toho, že streamuješ tie hry, tak je to, aké je to nestabilné a nevyspytateľné. A tá neistota. To je za mňa najviac. A to najlepšie, no však hráš hry asi doma a je ti proste dobre doma a nevychádzaš von, to je pecka, nerozprávaš sa s inými divnými ľuďmi, lebo sa rozprávaš len s tými, ktorí prídu proste na tvoj stream. A niečo ich to zaujalo, no. Kvôli tomu, že ich to zaujalo a že asi si v niečom sedíte. Áno, že nestretáva sa s takými ľuďmi v obchode, že ti ukradnú z košíka rožky alebo niečo. A máte si čo povedať. Áno, to je tiež dôležité, že si máte čo povedať, to je pravda. To si pekne povedala. To sa určite prikláňam k tej nestabilite, lebo ja vám poviem takú jednu vec, že ja som vám povedala tie 4 nejaké spôsoby toho, ako ty vieš vlastne zarábať skrz to hranie hier na streame. Ale potom sú situácie, že je úplne jedno, ako veľa toho robíš, alebo ako málo.
ale naozaj ako predpokladať, či vyžiješ alebo nevyžiješ, to sa nedá. Ty môžeš urobiť, že za mesiac nastreamuješ 300 hodín. Ty môžeš urobiť to, že za mesiac nastreamuješ 50 hodín. A môže byť, že tých 50 hodín v rovnakej kvalite ako tých 300 bude proste lepšie ocenených finančne, tým, že vlastne viac ľudí si povie, že podporí ten stream, lebo povedzme, že zrazu ľudia majú lepšiu nejakú náladu v ten mesiac, jedno s druhým. To sú také kolektívne veci. Častokrát, že niekto pošle donate, tak možno pošle niekto iný donate. Hej, že taká reťazovka sa niekedy z toho tak spraví. Tak proste funguje. A v tomto je to možno aj také demotivačné trochu, že ty si zober, že máš napríklad mesiac, v ktorom fakt obetuješ veľmi veľa času na hranie hier a je to ohodnotené, že nie je moc dobré, alebo možno nie tak dobré, ako možno ten predchádzajúci mesiac, kedy si strávil hraním hier 50 hodín. Potom zrazu máš mesiac, kedy sa snažíš robiť nejaké tematické veci, strašne nabombený content z toho hrania. To má, že skoro nič. Že ako fakt napríklad ideš len na nejakých spoluprácach alebo niečo. A toto je v tom ako najhoršie. Že ty nikdy nevieš, lebo jedna vec je to, že ty keď obetuješ na tom streame napríklad 300 hodín alebo 200 hodín povedzme, ale to nie je všetko. Lebo ty ten čas do toho dávaš aj mimo ten stream. Alebo proste celkovú tú energiu niekedy dávaš proste väčšie na tom streame a tak. A proste nikdy nemáš istotu, že keď do niečoho dáš aj s tým, koľko na streame, aj s tým napríklad mimo streamu, alebo nebodaj ešte investuješ finančne viac do toho streamu, že nie len hry, ale fakt neviem, nejaké cosplaye, alebo nejaké výzvy, alebo nejaké giveaway o napríklad nejakú hru, ktorá sa zrovna hrá, alebo niečo, tak ty nikdy nevieš, že či sa ti to vráti. Ako akékoľvek podnikanie, čo je tak veľmi náročné na to je pravda. Že pokiaľ ty neponúkaš niečo, bez čo ľudia nevidia žiť, čiže napríklad potraviny, no. alebo oblečenie, povedzme, to je také, že nechodíme tu nahý predsa, hej, tak je to také, že nevieš, no. Ale v tomto streamovaní je to ešte viac, lebo riskuješ. Lebo ty si proste... Je to o tých riskoch. Je to, no. Lebo fakt, ako ide o to, že ty keď urobíš nejaký stream, a povedzme, do jedného streamu dáš len 200 €, hej? Zraz na ten jeden stream, na ten jeden jediný stream dáš 200 €, tak ty z toho streamu vieš mať 0. Ty z toho streamu vieš mať 200, ty z toho streamu vieš mať 500. A nikdy nevieš, že ako to bude. Že keď urobíš taký stream o 5, tak možno len jeden bude ten, ktorý ti prinesie financie. Ale nie je také, aby ti napríklad pokrylo všetko, čo bolo doteraz. Preto je vždycky dôležité proste pri tom, keď robíš či už takúto živnosť, alebo inú, alebo máš spoločnosť, alebo hoci ako to máš spravené, tak mať vždycky odložené. To je normálne, že numero uno. Že to bez toho to proste nejde. My keby nemáme odložené, my už nestreamujeme 2 roky, 3. Ako reálne. Nebolo by nič. Ani Instagramy, absolútne nič. A preto napríklad aj od nového roka, že chceme proste od 2026, náhodou, tak neviem, kedy to budete kúkať, vieš, tak chceme proste zmeniť ako dosť veci, že robiť ich inak a fakt prehodnocovať to, že kde riskujeme, že kde tie peniaze dáme a kde ich nedáme. My sme napríklad zistili, čo je zvláštne, že ľudí skôr zaujímajú lokálne akcie, ako nejaké celosvetové, brutálne akcie, na ktoré sa v živote možno nedostanú. Čo je halus. Že proste väčšinu ľudí zaujíma to, čo sa deje. CZS. To je proste zaujímavé, že veľa ľudí proste skôr zaujíma to, čo sa deje CZS, napríklad aj ohľadom hier, ako to, čo sa deje, ja neviem, v Amerike niekde. Nejaká brutálna akcia, niečo. A teraz si len taký, že ty kokso, ale zase keď to urobíš, a je to veľké, a je to globálne, že pôjdeš do tej Ameriky napríklad, tak to bude ako wow, jak pre teba, tak aj pre tých ľudí, aj keď nie je tu väčšinu, ale aj tých menej ľudí, ktorých to zaujíma, to bude wow, lebo vedia, že sa možno nikdy nedostanú a nikdy to neuvidia, že to bude proste exkluzívne. A na druhú stranu, ale vieš, že pokiaľ pôjdeš s kamarátom na pivo, tak z toho zarobíš 3-krát viac za ten jeden stream. A
A teraz ty si len, že tak čo mám robiť? Shitty content? Proste nejaký, že pijeme pivo s kamarátom v krčme? Nový content? Ideme? U nás v krčme? Kofolka s ľadom? Kofolka s ľadom. Proste, že či máš ako teraz robiť ten obsah vyšperkovaný a vrážať do ňoho peniaze a dúfať, že sa ti to vráti, alebo to robiť tak, že pokiaľ tú hru nedostaneš, ani ju nezahráš. Pokiaľ proste si niekto niečo nevyžiadá, viacerý, tak to ani nerobíš. Pokiaľ ty to nechceš, tak to ani hrať nebudeš. Alebo to robiť 50-50, ale 50-50 sa to nedá robiť, pretože vždycky jedna strana bude viac a jedna menej. To sa nedá robiť 50-50. To neexistuje. Hlavne pri hraní hier, pretože vždycky si napríklad nejakú hru musíš kúpiť. Alebo nebude dostaneš, hej? Ale ty sa musíš vážiť to, že na čo máš kedy náladu, čo si zahraš a tak ďalej. A podľa mňa úplne, že najhoršie je to, že ty keď vlastne máš tých ľudí na tom streame a ty máš svoj unikátny štýl nejakého toho hrania. Ty to hráš nejakým spôsobom a najhoršie je to, že ty nedokážeš vyhovieť napríklad všetkým. A potom napríklad aj ľudia proste by tam boli, ale napríklad tam nie sú, lebo by si im to vyspoilerovala, alebo tam nie sú, lebo proste nerobíš sidequesty, alebo tam nie sú, lebo robíš moc veľa sidequestov a to sa proste nedá. Alebo tam nie sú, lebo nehráš tú konkrétnu hru, ktorú máš vlastne nahranú najviac, alebo že ju hráš primárne hlavne, lebo to máš takéto, že keď si iba Fortnite. Áno, keď si iba Fortnite, alebo keď si iba CS-ko streamer a zrazu si ideš zapnúť niečo iné, lebo stále je to nejaká iná hra. Nie je šanca, to všetci odídu. To už si sa proste upísal, že ty si navždy už taký CS-ko. A keď to chceš zmeniť, tak to bude trvať pekne dlho. Pretože a to treba zase tú mentálnu nejakú odolnosť na to, lebo tí ľudia odídu, tie čísla klesnú a ty musíš sa vybudovať znova. Sú výnimočné prípady, ale veľakrát to je fakt o tom, že keď niekto je vyhypený na nejakej hre iba jednej, tak to ďalšia možno tiež bude mať nejaký hype, ale nie je taký veľký, ako to predchádzajúca. A vie to ísť len postupne dole. Alebo to bude hodiť hore, dole. Alebo to ešte je tam tá možnosť, že budeš hrať podobný štýl tej hry, napríklad hráš CS-ko a potom teraz vyjde nejaká nová strieľačka FPS-ko nové, tak ešte tam je to, že v pohode, hej. Ale... Hej, že to akože íš cvičovať, že aspoň zaberieš ako povedzme, že viac tých nejakých ako cieľoviek, hej, na tie rôzne hry. No ale teda v záveru, keď to takto zhrnieme, ja som tak vlastne ešte nedokončila, tak tá nestabilita je určite to ako najviac, že čo je problematické a tá dobrá vec, skúsim povedať niečo také hlbšie, neviem, či sa mi to podarí teraz niečo vymyslieť. No taká tá dobrá vec, ako si ty povedala, je teda to, že ako hráš hry, že nerobíš žiadnu fyzickú náročnú aktivitu. Že na jednu stranu to by byť vlastne rekreácia, na druhú stranu, keď ideš nejakú veľmi zlú hru, tak utrpenie. Ale sa vždycky to vieš aj vypnúť. Ale zase, keď už niečo začneš, chceš to dokončiť. To je to tvrdohlavosť proste. Ale jo, proste, ako, tak čo, tak sa ti nelúbi nejaká pasáž v hre. Tak ale tá hra všeobecne môže byť dobrá, len proste tie 2 hodiny nie sú dobré. No a takáto dobrá vec na tom, že to môže robiť každý. Že každý to môže skúsiť. Že prečo nie? Vie to byť dobré aj zlé, že sa vie každý skúsiť, ale to mi príde, že veľa ľudí sa možno nájde v niečom takomto s hrami a proste, vieš, možno nevedia vôbec, čo chcú robiť, nevedia nič, hrajú len hry a tie hry reálne ich budú vedieť uživiť. Áno, a tak aj keď to hobby sa ti nepretaví do tej práce napríklad, alebo tej hobby s prácou, tak stále vieš z toho len získať, lebo môžeš proste, tým, že budeš streamovať, aj keď to nebude ti nejak zarábať extra, nebudeš to mať ani pomaly ani ako nejakú bokovku, tak stále vieš si cibriť tam nejaké iné, napríklad svoje soft skills, ako rozprávanie, komunikáciu, pozornosť a proste trénovať tieto veci a to je super, že to vieš potom preniesť si ďalej do života. To si pekne povedala. Som sa na tým zamyslela, že to bolo dosť dobre. No, každopádne, z tohto podcastu mi zatiaľ nevyplýva žiadna budúca téma. Možno by som išla do toho, že celkovo, že komunikácia. Komunikácia? Že vlastne, aký je to napríklad nejaký rozdiel, keď sa rozprávaš niekým cez kameru a s niekým osobne? Kľudne aj to môže byť. Môže to byť súčasťou. Lebo celková je ako komunikácia, ako proste skill a
tieto veci. Lebo tak my komunikujeme veľmi veľa. Sice je to cez kameru, ale komunikujeme fakt, že veľmi veľa. Kameru. Aj mimo kameru dosť komunikujeme, áno, ale na tej kamere je to akože extra už koľko rokov, vieš. Dobre, tak môžeme si vlastne na budúce niečo vymyslieť, že ako sa nám vlastne posunula nejaká komunikácia, to ja tomu dám potom ešte nejaký názov, ale v princípe, aby si chápali, na čo sa možno tešiť, že ako sa vlastne nám vybudovala komunikácia, možno, že zároveň vám to dá aj vám niečo, že ako vám by to mohlo pomôcť, lebo máme rôzne veci, ktoré nám tom dopomohli. Veronika napríklad teda, ona mala problém s komunikáciou, hej, ako introvertka so sociálnou fóbiou, to už je celkovo tak a ja som proste ukecaná jak vždycky. Hej, ale tiež som tam mala veľa nejakých zmien, čiže o tom si môžem povedať na budúce a keby vás zaujímalo niečo úplne iné, tak to napíšte dole do komentáru a možno z toho proste vytvoríme nejakú tému na ďalšiu časť tohto podcastu. A veríme, že táto časť sa vám páčila. Síce sa vám tiež rozprávalo, to nebolo z toho vina. My sme veľa dneska rozprávali reálne, takže aj keď nebol stream, ale robili sme videjka a bolo to fakt veľa. Takže ja by som rada, aby ste, ak tak do komentáru, ak ste sa až sem dostali, tak aby ste do komentáru napísali vášho obľúbeného herného streamera. Dajte tam nejaké odporúčania, prosím. Alebo youtubera. Alebo proste iba napíšte, že chodíte na CSko. Dobre. Držte sa pekne. Ďakujem vám ešte raz a vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.